Čaute ľudia, vítam z nového videa. Dneska som tu s mojím kamarátom Teom. Čau Teo. OK. Nezabudnite dať like a odber na YouTube kanál tento a Jalapinko SK. Iba na Jalapinko SK? Nie, na obidve, lebo on to hovorí, chce to hovoriť furt. Kámo, toto je istý server. Ja debil. Počkaj. Možno mám iný. Ty vole. Dobre. No. No toto je ten istý server. Ja mám iný. David, toto je ten istý server. Ja mám iný. Máš? Iný. To krajšie. Wow. Joinujem. David. David. Kokos! Oni mi to prijali! Oni mi to prijali! Čo sa deje? Prijali to tie najkrajšie baby v celom serveri. Mne to prijali. Lily a také Oreo. Kde je Lilia Oreo? Pozri sa do... Pozri sa do... Táto typ, ona je verified. Verified. Ktorá? Ona je youtuberka. Ktorá? Táto mom. To ona je youtuber. Ada girl. Pridaj si, ona je youtuberka. To fakt. No, má túto čiarku tam. Aj tu hore. No. Jana ti píše. Ejo. Toto tiež nevyzerá zle. Ja jej napíšem. Ja sa zväčším. Počkaj. Oni nebudú do teba. Ja som jej poslal request. Jak sa volajú? Áno. Primula to. Jak sa volajú? Pozri. Už zmizli. Yes. Wow. Čo hovoríš? Ďalšia youtuberka. Ukončíme video. Toto je u dnešného videa všetko.